Ahojte, ak robíte PPC kampane a nie ste spokojní s ich výkonom, prečítajte si môj článok a možno zistíte, že na vine je váš web. V článku sa dozviete, ako zladiť kampane s webom, ako vyzvať ľudí k akcii, alebo prečo byť mobilný. Som Bea Sikorová a pracujem ako PPC špecialistka.